Ahojte, ja som Rebeka Jančová, mám 12 rokov, bývam vo Zvolene. Toto sú moje najväčšie úspechy. Vybrala som si vlastne tie najcennejšie pre mňa z nich. Poháre Petry Vlhovej za najrýchlejší čas. Petra Vlhová je môjim veľkým vzorom. Potom medaile za majstrovstvá Slovenska. Vyhrala som aj v obrovskom slalome, aj v slalome. Na záver som vyhrala aj celý slovenský pohár, aj v obrovskom slalome, aj v slalome. Moje najväčšie medzinárodné úspechy boli v Žižkách v Orlických horách. Tiež som vyhrala aj v obrovskom slalome, aj v slalome. A ďalšie moje veľké úspechy boli v Norsku na Donald Duck Winter Games. V obrovskom slalome som vyhrala tiež a v tretia som bola v slalome. Lyžovanie ma veľmi baví a je mojím snom a vopred vám ďakujem za hlasy a tým ma vlastne podporíte.